potoku v obci Vyslava. Pred nami je pán starosta, tak pán starosta, povedzte, čo si o tom myslíte, čo ste robili, ako ste to robili a čo vám to prinieslo zatiaľ. No, robili sme hrádzky, odrážky na vodnom toku, z ktorej časti z Klinkova. V tejto časti najčastejšie našu obec zaplavuje voda. Zaplavovalo len z toho dôvodu, že nemalo čo zabrániť týmto kameňom, štrkom. Znašalo sa to dolu, upchávali sa priepusty, voda sa vylievala na cestu, ničil sa asfalt a zaplavovali sa rodinné domy. Po vybudovaní týchto hrádzkoch, ktoré teraz sme pri nich, sa tok vody spomaľuje, po každom daždi sa trošku naniesú sedimenty, zanáša sa to a taký prítok vody už není do obce, aký bol predtým. A vy pokračujete ďalej v projekte, to znamená, že jak to vnímate, jak to ľudia vnímajú? No, ľudia to vnímajú tiež. Spočiatku boli názory aj, že či to udrží, či to bude dobre, ale pokiaľ sa to vybudovalo sa to už cez 250 hradskov, odrážky sa vybudovali, prešli si ľudia, chodia na huby, vidia to, robí sa to nad rodinnými domami, nad dedinou a prakticky týmito hradkami braníme a chránime rodinné domy, vlastníctvo, štátne cesty, aby sa to nezačalo. Koľko ľudí robí na projekte? Na projekte pracuje 10 ľudí z verejnoprospešnej práce na 50 dečko a mesačne je tam 5-6, keď bude na dohodu. A čo by ste odkázali pani premiérke? No, chceli by sme pokračovať v týmto projekte, lebo sú obce, ktoré sú aj zaplavené, nedostali tú šancu a pokiaľ by dostali nejakú finančnú podporu od predsedničky vlády, myslím, že určite by to vítali. A čo odkážete neprajníkom tejto koncepcie? Nech sa prídu pozrieť, ukážeme im fotodokumentáciu z našej obce, z lesných ciest. Máme asi 10%, ktoré sme boli nafotiť, kde sú zanesené. Dobre, ďakujem pekne.